Čaute kamaráti, čas 4.46 a ja čakám na kamaráta, ideme pozrieť na nejaké také skaly, jeho tam hlavne zaujíma výhľad slnka a ja tam idem hlavne kvôli prírode, lebo som tam ešte nikdy v živote nebol a tie skaly vidím od nás, keď chodím u nás tak v lese na Rakovec, tak som tam, no tu je ďabel jeden. Som tam chcel ísť už dávnejšie a konečne je to tá chvíľa. Včera v noci mi napísal, či náhodou nemám dneska voľno. Voľno mám, takže ideme na to. A keby vás kamaráti také videjko zajímalo, také dobrodružstvo, zostaňte s nami a pozrite si to do konca. My už sme s kamošom dorazili na miesto. No a teraz nám už treba šľapať po lese. Kade pojeme tamať? Dobre. Vraj tu chodí medvedica s nejakými mladými medveďami, tak sa teším. Ešte Eri, vole, vyber termo, to tu počekuj s termom, že či tak, že tu nebude medvedica. To je, ja nemám termo. A ty ma na výhľad zobral, bratu, nie, na medvede. To je súčasťou. Aha, toto je bonus, díky moc. Strmať jak svinia. Co to si už vydumal na mňa, Jariko? O 5 ráno také šoky mi robiť. To len aby ste mali predstavu, hej, že aký je to strmák. No je bacha, bratu. Hej, tam je až ta skala, ne? Ty vole, to je širový strmak. A kde to je? Aha. To tu je iná výška, brácho. Ale dávaj pozor, bratu. Nie, že sa šmikneš, bo všade listie. Všetko sa zaťahlo. Hej. Pozrite na toto prevýšenie, počkaj, zapnem. Hej. Rovina, rovina, býv ho hore, aký strmak. Ešte raz. Rovina, rovina.
No, tato... No maniak, keby rovno proti muru si išel hore. Po štyroch strmer, jak svině. Tak ti děkujeme, Eriku, za taký výlet. Ještě raz mi napiš v noci, čekaj. Takový prízem domů, mažem tvoje číslo. A to najlepšie, že všetko sa zacáhlo. Aj nemáš kde položiť helku, no Red Bull, bo je krivý kopec. Niektorý strmý. Nevadí. Čistá nadhera, ešte i pána začalo, tak si dzekujem, Eriku. Si dzekujem za včerajšiu SMS. Trošku sa ochladí, hej. Vidíš to, ten Armagedon zdáva co ide, bratu. A my sme tu možno na najvyššom bode. No nič. Není nad to mať dobrých kamarátoch. Co vám o polnoci pošlu SMS-ku s názvom Špiš? Nie, rozdumujem nad somarinami, jak ty. Že se pojdem zmoknúť. No čistá nadhera, bratu. Čistá nadhera, bratu. To mi na to tu plešinu, když padá, a tam čistá nadhera, co si nepovím. Ale slúchaj, a čo my išli tu, keď tam je krásne, to tam mi vyšvetli teraz. To tam prehánka bude. Jasné. Toto tam vypatrá čisto na prehánku, bratu, naďavo. Ja už to vidím. Tam sa už vyjasňuje. Hej, normálne už je targa. Co z toho, že tam sa vyjasňuje, keď my sme tu, bratu. A tam jaká hmla je dole. Aha. Tam jaký opar sa zrobil teraz. Toto, čo tu preletelo a tam dole, jaké pekné. No a keď vás kamarát vyťahne, tak skoro ráno a do takého počasia, vtedy sa hodí veľmi dobré mikina s kapucňou. Takže na stránke roj.sk si pozrite. Tam sú potom také mikiny aj trička s logom za lesak z východu. Takže tam si môžete potom zakúpiť, keď máte záujem. Ale tam máte možnosť vidieť trošku východ slnka. Cez konáry fajne vidí. Bomba, ne? Hej, co si nepoviem. To mi nič lepšie než o 6 ráno zmoknúť. To te dá hneď do formy. Chcel by som dať lepšie to slnko natočiť, ale že by to bolo vidno. Ale teraz toho buma. Dneska je červené. Thank you.
skúsime nájsť nejakú cestu, aby sme neišli po tom strmáku dole, keď je všetko je mokré. Tu je chatka. Opa, opa! Zaraz bude chatka, bratu. Ja ešte tu vysekám. To je nenormálne, bratu, jak to šmíka. To je kamene pod tými listami. To vidíš. Raz ja, raz ty. Hej, tu je cesta, no. Po tej, tam je cesta hneď. Sypána takto, jak šmíka. To tam, keby sme išli dolu, tak koniec na mňa. No, to si nepoviem, po tých skáloch fajne by vymasírovalo. Hej. A to sa zober, že tu už ani dáky strmak nic. A jak sa šmykáme. Také, keby takedy bolo pohostinstvo, alebo co, nie? Bufetík také, nie? Keď toľko stolí, tu sú také s lavicami. No táto... Hej? Tá co tak šmíka zo mnou? Pôda, čo je za jasný. No hej. By sa dalo v pohode prespať, bracho. Tu by sa traja v pohode vyspali. Tak mi tu je. Zase sme zvolili takú jemnú cestu, klidný terén, ale šmykaj tu jak svinia. Pekné toto tu je, s máchom pekne obrastené, bratu. Ideme domov, takže výletík bol parádny až na ten strmák a na ten dažď, takže čo z toho vyplývá, kamaráti, keď vám príde o polnoci SMS-ka, ani nekúkajte na mobil tvárce, že ste nič nečuli a nevideli. No a takový, teda som hotel, prídem domov, takový zablokujem číslo. Takže kamaráti, dúfam, že videjko sa vám páčilo aj také krátke. Toto videjko končí, ale čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!